Čakali sme a dočkali sme sa. Čauky mňauky, tu je Mišik zo Šachovej akadémie. Priatelia, dnes mám pre vás jednu úplnú pecku. Prešiel celý rok 2022. Bol to fantastický rok a my sme ho celý zaznamenali opäť v takejto krásnej očenke, ktorú si aj teraz môžete už zadarmo stiahnuť na linku pod týmto alebo nad týmto videom. Prvý teda, ktorý by ste mi napísali aj tlačenú verziu, tak to vám ju ukážem, pošlem veľmi rád aj poštou. Budem sa tešiť, keď nás prípadne podporíte v roku 2023 napríklad aj 2% z dane, ale hlavne sa budem tešiť, keď sa znova stretneme za šachovnicou pri nejakých pekných šachových partiách. Zostávajte zdraví, veselí, usmiatí, majte pekný deň. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.